Máte tam srdný, máte tam jeleňov? Máme to ohradené, máme Danielov, ale to chováme zvlášť. Danielov. No dobré, ale teraz zoberiem to tak do pôdy a nebojte sa to. Nebude ten stromček nebude veľmi vysoký? Nebude? Kosačko im No dobre. Poďme na druhú otázku. Ešte uživí tento koreňový systém túto na zemnú časť? Podľa mňa rovno aj asimilačná a koreňová systéma. No povedzte mi, ja tak idem trošku do diaľky, aby som si to pozrel. Kde máte metrovku? Meter. No nie vy, ale ten stromček, kde má meter? Meter? Tu, odtiaľto, no. Opäť sa postavte. Chlapi, je to koľko? 1,20 m, hej? Je to... Však tu posadíte. A teraz od tohto očka vy ste krásna. Toto je chlap? No choďte to odmerať. Hej, ale toto keď odrátame... No kde ste to ukázali, mohla pani? Ale to je od zeme. Trošku keď vyššie. rátame odtiaľto, tak je tuto. Čiže bez myhnutia oka to vám odrežem takto. No, takto. Chápete, ja to mám v oku, ale všimajte si, čo robím, hej. Čiže ja idem ďalej sa pozrieť vždycky, hej, pretože ten stromček, a teraz, to je podstatné, takto, toto je najdôležitejšie v živote. Predstavte si, že tie škôlky to dopestujú tu na tie stromčeky, budú mať, hej. A teraz vy si ich adoptujete ako deti. A proste prídu do Trenčína, možno, že do Dubnice, odkiaľ vy pochádzate. No okolí Trnavy, ja som východňar, prídu do Prešova, niektoré neprídu žiadne, lebo my tam máme Sabinov a Čaklov a ďalšie, Svidník, veľmi dobré škôlky. Oni sa musia prispôsobiť tej podmienky. A tá koreňová sústava vám nedokáže vyživiť túto korunu. Hej, čiže strašná chyba je tých, ja vám poviem konkrétny príklad zo Svidníka, kde pán starosta Olšanky, to je taká dedinka, je veľmi dobrý, vysadil 100 stromčekov. Nič s nimi neurobil, čiže držte ten stromček, čiže on ho dostal takto. A tým, že fakticky on má iný odbor, on to posadil v tej Olšanke, to je Svidník, a neurobil nič. Ja som prišiel po 2 rokoch a urobil som mu opäť tie paličky, lebo toto nedokáže vyživiť. Tu chlapi mi prikyvujú a podobne, že my musíme ženy, hlavne vy ženy, lebo vy ste tak, jak sa hovorí, na tú rodivosť pripravené, že chcete vidieť kompoty, chcete vidieť prvé marhulky, prvé broskyne a sa obávate urobiť toto tu na, počkajte, to je tá istá odroda. Potník, semenáč, no prečítajte, lebo ja mám slabšie oči. Tá istá odroda, čiže vy nie len takto, lebo tí naši školkári tu na, aj keď je tu Boba, aj keď je tu Svidník, aj keď je tu iná firma, vaša trenčianská firma, ako, hej. Čiže títo chlapi, keby vám takto v tých školkách ukázali ten kolík, nemajú šancu to predať, hej, lebo to je logické, hej. Lebo povedia, aj tento pán tu príde s tým kolíkom, hej, za chvíľočku, takže ja to vidím vás, hej, takže je to prirodzené pre nás i ja som sa veľmi obával toto robiť, lebo iba takto som to tým ľuďom pred 30 rokmi urobil, aj to je nešťastie pre ten stromček, čiže aj tu nám musíme, no poďte vy pekná, vy ste tu najkrajšia momentálne, prepáčte ženy ostatné, ja to bol tak v oku, aj vy ste veľmi krásna, aj vy prídete. Každý je svojím duchom a svojím srdiečkom krásny u mňa, hej, takže vám to kde strihnúť? No počkajte ešte takto. Ja som veľmi šťastný, lebo skutočne pán Hozlár a pán riaditeľ a celé vedenie tohto výstaviska urobila maximum. A viete, aký to je stres? Prešové, tu na vinde počasie, nevinde počasie, prídu ľudia, neprídu ľudia, ale klobúk dole pred týmto výstaviskom. Tak viete, predtým som 20 rokov chodil stále na výstavisko Expo Center, teraz je to tu. Tak kde vám to strihnúť ešte? Počkajte, nie je to ešte celotové. No, kde máte svoju polovičku vy? No, on behá. No, výborne, počúvajte vy. A toto prosím vás,
Nie je taká show, lebo ja to takou formou robím stále. Takou hravou, lebo som si istý na 1,000,000%. Všetko vám neprežije, to vám poviem. Ani ja som si istý. Keď mi dáte suchý korál, mladá pani, alebo stromček, ja ho nevzkriesím. A ešte kde? Meter. No poďte vy. Tu držte, väčšinou ženy držia, chlapi strihajú. No kde? Moja zlatá, počkaj, postavte sa rovno. Stromček stojí rovno. No, kde? Máte veľkú záhradku? Menšiu. Čiže 80 a 100 cm, čiže ja vám to strihnem, tak tento pán tu. Výborne. A vy keď prídete tu na orok s pánom manželom, alebo s partnerom, to je jedno, ja rád preštepujem tie odrody, keď nevychádzajú, ale ja to prajem, aby sa vám to prijalo. Takže ešte raz, potom samozrejme aj všetky tie stromčeky rozdáme, lebo to je taká dohoda s výstaviskom, že nie sú to moje stromčeky, ale aby ste to pochopili. Čiže toto je kolit, to je prvom rade. Hej. Teraz tu aj tento mladý pár, tu si do konca roka necháte tých 5-6 výhonkov, to znamená, oni vám do konca roka narastú takto. Držte. Hej, to je dobre, keď žena drží. Hej, takže jeden konárik, druhý konárik, tretí, štvrtý, piatý. Toto všetko, čo bude pod tým, budete vyštipovať, takisto je u vás. A toto, keď dožijeme všetci v roku 20, kedy? 6? Hej? 6. Nepreskakuj roky, hej. A toto bude raz v roku 25, ale pre všetkých to platí. O 1/3, to nie až tak, budete toto takto aj viacej o 2/3 zakracovať všetky tie konáriky. Aj tu na čo vzniknú, to je rok 26. V roku 27, opäť keď dožijeme, držte aj tento maličky, potom to tu držte takto, hej. Nie tu drží, hej. Potom to zakrátení, opäť vám tu vzniknú tieto metličky, čo chceme, aj v roku 27, potom v predjarnom období opäť ešte, to čo vidíte tu na? Tu bolo? To je zle. Nie, to bolo krupobytie, vidíte rány, čiže dúfajme, že krupy nebudú. Čiže opäť ešte v roku 27 o 1/3 zakrátite, to platí pre všetky, čiže nie len pre marhule, pre jablonie, broskyne, hrušky, slivky. A teraz to podstatné, už si sadnite. Aj toto si môžete, zlata. Sadnite si a teraz tú podstatu, lebo základ je, poďte aj vy, mladý pán, aby som i vám zlikvidoval, nebojte sa. A poďte, ja viem, že aby som nielen ženy, lebo ja tie ženy mám veľmi rád a budem vás mať rád, lebo ešte neexistuje, aby chlap zarodil, čiže čo s touto... To je môj priateľ, ja vám to nechám. A čo, no, nech sa páči, rešte. No, dajte, no. A prečo vám? Ja vám to nechám, nie, vážne. Prečo vám nechať jedno očko? Ja myslím, že jedno očko stačí, ale... A vy, teraz dobrom, ja ho nebudem to pána, ten kričiš, nie? Viete čo? Ja nemôžem na silu, aj keď som si istý, toto nebudeme rozbájať, to skrátiť. A prečo, držte, a prečo chcete to jedno očko? Ale život je zmena. No, takto, aby sme sa dohodli, vrchol, kde mám zrezať? Dobre, tu, hej? A teraz, taká nová, neviem, čo ja som sa bál toho chlapa v ženom prípade, a teraz, ja chcem vedieť, čo je vo vás, a teraz, kde mám ďalej rezať? Dobre, pomaličky, toto preč. Výborne, zatiaľ je to na jednotku. Aj toto, len prst tam nedávajte. Dobre. Aj toto, hej, znamená. Ináč to máte pána Honslingera, to je bývalý predseda, poznáte, Českého zväzu záhradkárov, teraz je tam Kozlík. Ja bývam 40 rokov na Slovensku, takže Česko mi nesmí. I když mluvím česky, ale... To nevadí, však to... A teraz, čo s tými tu ďalšie? Pán Rejtarom jedno očko. Tu z týchto. A kde je to jedno očko? Toto ešte môže teraz byť. No, dobre.
A čo máte tam? Srniči? Jelenia. A kde bývate na Slovensku? Ó, to je pekné. No a teraz, toto mi povedzte, čo s nimi. Ináč je to hruška, aby som sa... To je najlepšia, nielen 52, ale to je skutočne tá Williamsovka. A ako bola vyšľachtená tá Williamsovka? To bol náhodný semenáč, ja vám to poviem, hej, to je jak Jonatánka. Tá hruška bola objavená v sade pána Williamsa vo Francúzsku, čiže to jadierko tam preniesli čo? Straky, vrabce a iní, hej, čiže to sú krásne semenáče, to je jak my sme origináli, aj vy ste originál, takže to je vynikajúca hruška, skutočne ja ju mám najradšie, hej, zo zimných, ktorú máte radi. Zo zimných hrušiek. A prečo? Protože to musíte celou zimu skladovať niekde, ono to väčšinou znie. Dobre, ale naše vnúčata, my seniori a ostatní chceme aj zimnú hrušku. Dobre, tak hovorte, kde to rezať. Čiže zo všetkých týchto mám nechať jedno očko, čiže tu je, hej? Tu, hej? Tak. A potom mi vysvetlíte prečo. Tu je tu. A čo tým chcete dosiahnuť? Venkov, nie? Venkov, to je. Áno, tak sme sa učili, čiže vonkajšie. Pučiky, tu je vonkajšie. Môžem? No, tu je. Tu je vonkajšie. No. Hej, ale to je veľa. Aj tu je venkov. Tak. Aj toto je ešte. Samozrejme. Aj tu už nebudem vás napínať. A tak to chcete mať? Počkajte, to je neústavne, že som ho kúpil, nemôžem ho násilu. Počúvajte, je to lepšie jak nič, to samozrejme, to je v prvom rade, pretože toto všetko, a nie je to dobre samozrejme, len teraz ja nemôžem tomu pánovi povedať, že nie je to dobre, lebo ja by som to ináč zrobil. Vy to ufláknete tady a... On to... No ale počúvajte, ja idem teraz ďalej, tu od vás, hej. To máte také ako, jak to nazvať, jak rebriňák, hej. Tu si môžete vešať nejaké veľkonočné vajíčka, jedno, druhé, zajačíka a tak ďalej, ale v tom dobrom. Vy chcete mať vyššiu korunku. No, teraz stále vážne rozprávame, keď je to humor. Čiže v akej výške by ste to chceli mať? Ja valím. To ešte môže ísť prič. No ale nebojte sa, nemáte stres o mňa, určite nie, no. Takže vy ma neberte ako celebritu, jak to mnohí mi hovoria, ja sa vôbec nepovažujem. Takže čo ešte môžem dať preč? Toto je jedno prič. A to je všetko. A teraz v tom dobrom, hej. Čiže váže, môj priateľu, teraz kde sa vám bude tvoriť korunka? Tady, ale potom to ušľachtím, nechám tam, řekneme 4-5. No dobré, ale teraz zoberieme takto, je to výuka, ja vás tu netrápim. Tu máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Máte 12 budúcich kostrových konárov. A koľko by malo byť tých... No a kde je 5, počkajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja by som to tu vám doporučil, keď ste vyšli. Dobre. A čo v tom prípade, keď tento pán chce vyššiu korunku? Výborne, čiže to nechám na vás. Nemôžem si ja, lebo ja už nechcem tak, ako ja to viem, jak bude reagovať ten stropčík. Ja nemôžem niekomu urobiť, nie že zlobu, dobre. Nemôžem ja toto tu ostrihať, ja to nechám na vás. Hej? Čiže tak ako tu mi radia, aj vám ja v tom dobrom chcem poradiť, vy si tu nechajte, ja by som to nechal v tejto výške, viete, aby ste nemuseli rebríjaky používať. Ale vy, keď sa rozhodnete tu na, že máte 7 alebo vyššie, tak musíte nechať maximálne len 5 až 6. No, takže ja vám ďakujem, ja už nebudem ho teraz presvedčať, lebo to... Ďakujem vám. Ja sa s vama nemôžu rovnať, když ste... Rovnanie. No, ja mám 70 v decembri, a vy kedy máte 70? Ja som to vedel, 70 pred som sa povedal, takže 5-ročné obdobie nemôže. Tak ešte jednu takú peknú potetu, vy tu nám na nazvaní ešte, a potom už prejdeme na ten ďalší rez
Ale prosím vás, vy si už vyberte niečo iné, nielen marhu, nejakú broskyňu. Choďte, mladý pán, a už potom prejdeme na ten rez, ktorý sa robí po 4. roku pestovania.